sašetky do skrine, do šatníka, voňavé sašetky. Takisto podľa mňa, nikdy som to neotvárala, ale podľa mňa obsahujú takisto také guličky, aj také guličky, ako sú do vysavača, aby to krásne voňalo. Sašetku rozbalíte, dáte s nej dolu ten plast. Tuto sú také ušká, cez ktoré prevlečete vešiak a môžete si to dať na vešiak do skrine, alebo len položiť normálne do poličky. Je dobré si dávať do skrine sašetku v tej vôni, v ktorej používate aviváš. Oveľa viacej vám to všetko tam bude voňať, aj prádlo, aj tá celá skriňa. A vlastne keď otvoríte skriňu, tak celá izba. Tak sú tie sašetky výborné. A ja mám, tým, že mám veľké skrine, vstávané skrine, tak ja vo svojej časti mám 3 tie sašetky a v manželovej časti v jednej časti skrine mám 3 sašetky. Aby to naozaj voňalo, aby to malo zmysel to tam dať. A vždy, keď sa mi zdá, že to už nevonia, tak to len zatrepete a opäť to začne riadne voniať. Tá sašetka by mala v tej skrini vydržať pol roka. Takže investícia stojí to okolo 2,80. Tuším, že tá sašetka stojí na pol roka, keď si tam dáte 3. Takže nie je to až taká strašná veda.